Dobrý deň, vítajte na výstavisku v Inchebe, kde dnes som otvoril 7. ročník medzinárodnej výstavy IDEP, medzinárodnej výstavy zbrojného priemyslu. Som nesmierne hrdý na to, že Bratislava sa stala centrom diania exhibície najmodernejších zbrojných výrobkov, vrátane nového prototypu 8x8 bojového obrneného vozidla, ktoré sme predstavili aj v rámci dynamickej ukážky. A ako vidieť, je skutočne životaschopné a pripravený tento projekt na základe operačných požiadaviek ozbrojených síl Slovenskej republiky. Vidieť, že je to taká, dá sa povedať, v 7. poradí najväčšia výstava, pretože 18 členských štátov tu vystavuje, 170 vystavovateľov a viac ako 300 výrobkov. Som taktiež rád, že aj naši profesionálni vojaci, velitelia, ale aj technici, operátori budú si môcť na tomto výstavisku na vlastnej koži, na vlastných rukách, na vlastné oči preveriť, overiť, dá sa povedať, porovnať výrobky, ktoré používajú naše ozbrojené sily Slovenskej republiky, ktoré tu taktiež vystavujeme, vrátane vojenskej polície, s výrobkami svetového významu. Samozrejme z hľadiska historického, pretože je 100 rokov od ukončenia prvej svetovej vojny. 100 rokov bude od 25 rokov vzniku Slovenskej republiky, vzniku prvej Československej republiky. Máme tu aj stánok z hľadiska historického, to znamená, návštevníci si môžu na vlastné oči uvidieť a porovnať, aká bola bojová technika, výstroj, výzbroj v tej dobe a aká je v súčasnej. Som rád, že som otvoril výstavu v rámci dnešného dňa aj z hľadiska toho, že koaličná vláda vo svojom programovom vyhlásení jednoznačne podporuje domáci zbrojný priemysel, domácu priemyselnú výrobu. A tak, ako som už spomenul, nie len z hľadiska modernizácie ozbrojených síl, tu je možné vidieť výstroj Spartanu C-27, ale aj na statickej ukážke nový bojový prostriedok, vrtuľník Black Hawk UH-60. Dovolte, aby som ešte spomenul jednu dôležitú vec, že v rámci dynamickej ukážky ozbrojené síly ukázali jednak nové prostriedky, ktoré vlastnia, zároveň spojenie s výcvikom, ktorý je jednoznačne potrebný aj s modernou výchovou 21. storočia, a táto kompatibilita, modernizácia a výcvik musia ísť v jednej ruke. Takže ešte raz srdečne ďakujem a vítajte.